Dobrý deň, volám sa Štefan. Tak ako možno tisíce z vás, aj ja som sa po škole vrhol do zamestnania. Dom, auto, nejaký slušný rodinný život. Potom to prišlo, pôžičky, úvery, 2 zamestnania. Stále ako keby som bol v kruhu. Hľadal som ako z toho kruhu von. Skúsil som podnikanie. Tvrdá práca. V podstate nemáte pracovnú dobu. A niekedy nemáte ani tú rodinu. Hej? Stále hľadáte zákazky, riešite. Touto cestou sa mi nepodarilo z toho kruhu uniknúť. Čo s tým? Dá sa vôbec z toho kruhu nejakým spôsobom dostať? Hľadal som cestu, učil som sa veľa, študoval, čítal som o úspešných, skúsených, známych ľuďoch. Ako to urobili, či sa to vôbec dá urobiť. A dobrá správa je, že je to možné, ale je potrebné k tomu kúsok odvahy a je potrebné urobiť rozhodnutie, urobiť krok. Nájdite v sebe odvahu, urobte ten krok a nasledujte ma do sveta nových možností.